Dobrý deň, ja som Natalia Jaburková, redaktorka novinyplus.sk a v dnešnom štúdiu podcastu 24 vítam poslanca Národnej rady Tomáša Šudíka, ktorý sa po zákon, zákone, ktorým presadil to, že zvieratá nebudú môcť byť na reťazi, sa snaží teraz aktuálne o to, aby klepol poprstov množiteľom. Vítam vás, pán Šudík. Všetkým prajem príjemný deň. Pán Šudík, viem, že o ten zákon, ktorý vlastne zabránil, aby majiteľia psov držali psov nadalej na reťazi tak ste sa o ňu snažili pomerne dlho, zároveň ale nemal až tak očakávané výsledky, respektíve nemá až tak očakávané výsledky, ako ľudia predpokladali, pretože sa to nevzťahuje na všetkých psov aj do minulosti, ktorí napríklad sú ešte žijúci, ale je to nejako dátumovo, dátumovo viazané. Vedeli by ste vysvetliť, prečo to tak je? Samozrejme, že áno. Keď sa každý zákon pripravuje, tak musíme robiť aj množstvo kompromisov, pretože sme v koalícii a každá strana si vyžaduje svoje kompromisy. Ten prvý kompromis bol, že od 1. Prvý 2022 začal platiť zákon pre novonarodené psy, ktoré sa narodili po prvom prvý a je tam ešte prechodné obdobie do 1.1.2025, 2025, kedy tento zákon začne platiť pre všetkých psov, teda aj pre tých, ktorí sa už narodili skôr. Ten, tie tri roky sme tam dali preto, aby si tí majiteľia, ktorí v súčasnosti majú psov, vedeli sa na to pripraviť, vybudovať voliery pre psov, prípadne si urobiť bránu pri svojom dome, aby im pes neutekal. Tak sme nechali to v obdobie. Uh... Nevypadne ale tento zákon, ktorý by ste teda rád predložili do Národnej rady podobne ako to s tými reťazami, ste pripravení na nejaké kompromisy? alebo na nejaký vývoj, predpokladáte, na základe nejakých koaličných rokovaní? Tak politika je vždy o kompromisoch a v súčasnosti vieme, že Slovensko patrí v Európskej únii k lídrom, ktorý patria k množiteľom a nelegálnemu predaju psov. Tak ja, pre, tak ja pevne verím, že vyhrá zdravý rozum a tvrdo zakročíme proti tomuto nelegálnemu biznisu. A pochopia to aj naši kolegovia v koalícii, ale aj v opozícii. Určite ale chápete, že množstvo ľudí, ktorí chceli lacného, domáceho miláčika. O, respektíve majú ten, sú toho názoru, že na, na to, aby ste mali zviera, nepotrebujete papiere, tak sa zrejme postavia na odpor. Zároveň ale tých záberov, ako vlastne zvieratá v množiarniach žijú, je neúrekom, Nie je to prvýkrát, čo sa otvára táto téma. Ste ale pripravení na to, že nejakým spôsobom teda dojde aj k možno k masívnemu odporu? tak pripravený na to som. Preto som v politike a pred politikou som dlhé roky pracoval v neziskových organizáciách, kde sme sa podobným témam dlhodobo venovali. Ale samozrejme, musíme chápať, že aj keď si niekto hľada na inzerátu hlacného psíka za pár drobných a je šťastný, že si nájde nejakú niekoho Joršira, tak musíme vidieť, že tento psík, keďže pochádza častokrát zo zlých podmienok, ten majiteľ minie obrovské množstvo finančných prostriedkov na rôzne veterinárne úkony, pretože psi od množiteľov častokrát majú rôzne psychické prúdne, problémy, alebo rôzne problémy so svojimi orgánmi a tak ďalej. Takže je to dlhodobý problém a tak či tak tie peniaze investujete do zachrany tohto psika. Ja to môžem porovnať ako človek, ktorý mal teda papierového psa, mal potom následne aj papierovú mačku a zároveň mal teda aj mačku podarovanú bez papierov, tak viem povedať, že v podstate to papierové zviera, pokiaľ ten chov naozaj máte od chovateľa, ktorý, kde ten chov je regulovaný a nejakým spôsobom sa teda na ten chov dohliada, tak v podstate s tým zvieraťom nebol nikdy žiaden nejaký zásadný zdravotný problém, mimo toho, keď teda raz niečo prehltla a musela ísť na operáciu, čo ale teda nie je genetická, genetická vada. Myslíte si, že si toto ľudia dostatočne uvedomujú, alebo nebolo by možno... Cestou a nie tak obmedziť chov bez papierov, ale kontrolovať tých ľudí, že by sa každý človek musel prihlásiť a tým pádom by sa napríklad uh, naozaj ten chov kontroloval zo strany štátu alebo chovateľskej, alebo nejakého chovateľského združenia tak už v súčasnosti je platná legislatíva, ktorá je veľmi slabá, nedostačujúca a orgán, ktorý má vykonávať kontrolu, je to štátna veterinárna správa, ktorú dlhodobo kritizujem, nerobí v tomto smere nič. Bohužiaľ, štátna veterinárna správa chodí po gastropodnikoch a kontroluje, či nemajú múku jeden rok po záruke, namiesto toho, aby kontrolovala, v, akém, v, akých podmienkach sú chované tieto zvieratá. Čo je bohužiaľ smutná vizitka štátnej veterinárnej správy na Slovensku, aj to otvorenie dlhodobo kritizujem. A, takže to taký ten najväčší či problém, ktorý v tomto vidím. Ešte, aká tá bola otázka, tú druhú časť? Tá druhá časť bola, že či si viete predstaviť, že by sa vlastne zákonom nariadili takéto kontroly. Že dajme tomu, boli by chovatelia, ktorí by chovali tých domácich miláčikových Slovenia na tie výstavné účely, na ďalšie rozmnožovanie, ale mohli by byť napríklad aj chovatelia. lebo zase nie každý človek, ktorý vám dá bezpapierové zviera, je automaticky množiteľ. Na tom, sa asi, na tom sa asi zhodneme, Áno. že možno keby sa nejakým spôsobom dochádzalo mm. k regulácii tých chovov, či by bolo niečo takéto mm. priechodné, alebo chcete ísť naozaj že tým, dajme tomu kompletným zákazom chovu bez papiera. My chceme vlastne vytvoriť register, ktorý by mala mať v kompetencii štátna veterinárna správa, kde bude závidovaný každý pes. Samozrejme, chápeme, že občas sa podarí niekde na dedine e, si Fenka nájde svojho psika a podarí sa vrnúť nejaké mláďata. Samozrejme, máme pripravený systém, že by tie to mladiata sa dali inzerovať cez inzertné portály útulkov. Pretože každý útulok, občanské združenie, ktoré sa bude zaoberať a teraz pracuje so zvieratami, bude mať svoje číslo, na základe ktorého bude môcť umiestniť inzerát a tohto psa ďalej predávať. To máme takto vyriešený ten problém na dedinách, ktorý vzniká s množením psov. To je ten najväčší. A za druhé, my musíme bojovať proti nelegálnym inzerciám. Napríklad na slovenskom bazoši môžeme vidieť stovky nelegálne predávaných psov, kde o nich nevieme nič. Napríklad z na rakúsky bazoš nemôžete inzerovať psa, pokiaľ tam nezadáte kód. To chceme spraviť aj my, aby každý chovateľ mal kód od štátnej veterinárnej správy, až po pridaní tohto kódu, že osvedčeného chovateľa, mohlo inzerovať psa. A ako som spomínal, kto je z dediny, bude inzerovať cez útulok a takto vieme efektívne bojovať proti nelegálnym množiteľom. Pretože bude prebiehať aj kontrola štátnej veterinárnej správy v miestach, kde budú títo psy v tých chovných staniciach kontrolované. Myslíte si, že ten zákon bude tej veterinárnej správe stačiť, nakoľko ste poznamenali, že aktuálne riešia v prevádzkach, či nemajú teda múku rok po, rok po záruke, ale tejto téme sa veľmi nevenujú, alebo tejto problematike. A myslíte si, že ten zákon bude dostatočný? tak budeme na nich tlačiť, aby dostatočný bol a bol vymožiteľný. To je ten základ. A ideme pozore krajín, kde to funguje, pretože my nejdeme niečo vymyslieť, čo nefunguje, ale niečo, čo funguje a berieme si pozitívne skúsenosti zo zahraničia. Takže som presvedčený, že to fungovať bude. A vieme ale často, že množiteľia napríklad aj klamu tých, tých ľudí, ktorí si pre to zvieratko prídu, že oni tam prinesú tie šteniatka, dáme tomu, že sú okúpané, sú také akože načančané to povedzme, ale pritom prinesú ich do obývačky, ale tie zvieratá žijú v úplne iných podmienkach. Myslíte si, že ten zákon dokáže tomuto zabrániť, aby sa v podstate zase toto neodišlo, že síce budú tie čísla, bude sa na to nejako veterinárna správa sústrediť, ale v podstate akože tá veterinárna, veterinárna správa sa bude musieť nejakým spôsobom ohlásiť a či sa nebude niečo podobné je to pravda, ako to rozprávate, častokrát sa stáva, že oni nafotia toho najkrajšieho psíka, zoberú si ho do obývačky, vyumývajú, dajú fotky na inzertný portál a budúci majiteľom sa ten psík zapáči. E preto psíka si prídu a sa im to prostredie zdá byť prekrásne, ale popravde je, pivníci majú ďalších 50 šteniat, ktoré také šťastie nemali a sú vo oveľa katastrofálnych podmienkach. Teda tá nepravdivá reklama na inzertných portáloch bohužiaľ predáva, ak príde štátna veterinárna správa a ten chovateľ sa um, musí ísť aj častokrát za svojím veterinárom, ktorý taktiež bude kontrolovať, či daná fenka je v poriadku a ak nemáte tú fenku v poriadku, čož veterinár vie určiť a štátna veterinárna správa vám nedá zvolenie na to, aby ste mohli mať dané choby, tak vy toho psa ani na ten inzertný portál neumiestnite. takže nebudete mať kanály, ako týchto psov alebo mačky následne predávať. Zároveň stále sa ale máme sociálne siete, niekto dá status, ľudia to prezdielajú. Viete, akože tých mechanizmov, ako obísť aj inzertný portál, je niekoľko a nie, teda respektíve takto nie je ich málo dokonca viem, že aj v skupinách kde napríklad som ja členkou tak sa objavili prípady išlo o prípad nejakej pani nemenovanej z východného Slovenska nie som si istá, myslím, že to bolo, bolo, to, bolo, to, bolo to, raz, 2, 3, 4, 5, bola to oblasť okolo Košic a práve tam sa stalo, že ona predávala teda britské mačiatka, ktoré si teda chovatelia zobrali domov, teda tí majiteľia, ktorí sa o to, o to mača následne chceli starať a vlastne napríklad zomrelo do dvoch mesiacov. A vy sa tej spravodlivosti ale nedomôžete. Budete sa zaoberať aj týmto? Určite áno, dôležité je vzdelávať ľudí, pretože ľudia častokrát nevedia, od koho dané zvieratko kupujú a nemajú dostatok informácií, že Slovensko je lídrom medzi tými množiteľmi, tak my samozrejme rátame aj s tou edukačnou a vzdelávacou časťou, aby sme ľudí informovali o to, čo sa deje. A to je naša úloha, ale aj úloha občanských združení či útulkov, ktoré sa zaoberajú ochranou zvierat, aby aj tých ľudí vzdelávali. Pretože aj človek je, je, veľkým garantom úspechu, čo sa nám to podarí presadiť a bude sám kontrolovate inzertné portály a skupiny, či každý splňa tie podmienky, ktoré splňať má. A vy ste povedali, že podobnú kampaň spúšťa, teda už spustila aj Sloboda zvierat kde vlastne akože myslím, že ten headline je, že za množením sa skrýva týranie zvierat. Ste v komunikácii aj s týmito organizáciami? Áno, áno, Sloboda zvierat je hlavný garant danej legislatívy, ktorý má najviac informácií a dlhodobo presadzuje. Oni ako útulok príjmu ročne tisícky psov, ktorí sú od množiteľov, ale na liežby dávajú okolo 500 eur na každého približne a títo psi sú už veľmi ťažko ponúkaní na adopciu, pretože nikto nemá o nich záujem, lebo sú strašne chorí a musíte obrovské náklady na ich liečbu dať. Psi, ktorí sa abda fenky a psikovia, ktorí sú od množiteľov, častokrát končia, si ich adoptujú ľudia zo zahraničia, pretože ľudia na Slovensku nemajú toľko finančných prostriedkov, aby tieto zvieratka dali do stavu ako predtým. Predsa nebojíte sa, že, že sa to obíde? Uh, Toto ne... vaše nariadenie, to, to, čo sa snažíte, lebo v podstate ste mi neodpovedali na tú predchádzajúcu otázku, že či sa nebojíte, že vlastne aj to veterinárne číslo, aj tie inzertné portály sa budú dať v podstate takýmto spôsobom obísť, lebo keď príde tá kontrola, tak asi si nemusíme hovoriť, že asi nevrídu s baranidlom. To... A teda ten človek im nie je povinný otvoriť, povie, že oj, ja som nebol doma a prídete na budúce a on si tam presne takto tie ešte proste vyumýva na čanča, aby bolo všetko v poriadku tak bude fungovať, už aj funguje Enviropolícia, ktorá bude aktívne spolupracovať so štátnou veterinárnou správou a bude dohliadať. A potom už môže policia aj vstúpiť na pozemok, na ktorom je napríklad chovaný pes bez súhlasu majiteľa. Takže v tomto sme sa posunuli, ale v súčasnosti nie je nič. Ak my nič nespravíme, môžeme ďalej nadávať, že Slovensko je lídrom množiteľov. Ale ak niečo spravíme, posunieme sa aspoň o krok vpred a ja pevne verím, že aj vďaka množstvu dobrovoľníkov a ľudí, ktorí na Slovensku sú s ochotou pomáhať, budeme efektívne bojovať proti množiteľom. Ak skončí prvý množiteľ, druhý množiteľ, tretí množiteľ s obrovskou pokutou, prípadne aj v nejakým, e, s nejakým zväzením alebo s podmienkou, potom si viacerí uvedomia, či to fakt reálne chcú robiť. Zároveň asi sa zhodíme na tom, že problémom nie sú iba samotní množiteľi. A, e, viem aj o chovateľoch, ktorí napríklad akože sa snažia, aby mala, mala tá súčka šteniatka proste pri každom háraní alebo mačka, možno mačiatka naozaj, že pri, pri vždy, keď sa to dá, čo tiež nie úplne zdravé. Budete nejakým spôsobom regulovať aj toto, lebo v rámci Európskej únie táto regulácia je buď, že môže mať iba dvakrát za rok šteniatka, alebo môže mať toľko a toľko krát šteniat, šteniatka za celý svoj život do nejakého veku. Áno, keď bude fungovať ten register tých spoločenských zvierat, tak tam sa budú zasielať aj údaje od, od, veterinára. Veterinár už vie určiť, ak príde keď majiteľ s fenkou ktorá, ktorá, bude povinnosť, aby chcel inzerovať na inzertných portáloch alebo ďalej týchto psov predávať, už vie určiť, že v akom stave je tá fenka, takže to budeme vedieť efektívne kontrolovať skrz veterináru a štátnu veterinárnu správu, ako som, pomal, ako som povedal. Aké máte zatiaľ reakcie na túto vašu iniciatívu? Tak myslím, že sú celkom dobré aspoň v komunikácii so slobodou zvierat. Niektoré inzertné portály sa už sami otvorene pridali, že na svojich weboch, na svojich stránkach alebo svojich novinách nebudú inzerovať predaj psov alebo mačiek, čož veľmi vítam, že žijeme v takej uvedomelej spoločnosti a už si to aj tí sami ľudia uvedomujú pozitívne, ale pozitívne svedčia aj to, to, množstvo dobrovoľníkov, ktorí sa hlásia, že sú pomáhať za novou kampáňou, zbieraním podpisov. Oficiálny zber podpisov nezačal a v súčasnosti je iba cez elektronickú formu za mesiac aj niečo cez 30 tisíc podpisov. Tak myslím, že sú to skvelé čísla a vidím ten zápal ľudí, ako sme videli aj pri bojovaní držania psov na reťazi, aj pri tomto. Konečne si musíme uvedomiť, že mať zviera to nie je nič garantované ústavou a to je ten najväčší problém. Mať by mal mať len ten človek, ktorý má na to vytvorené adekvátne podmienky. Však predsa ani tigra nemá nikto z nás doma, lebo nemá na to vytvorené podmienky. Tak prečo by mohol mať psa aj mačku doma každý? Je to píše? Nie. Jednoducho, kto na to nemá vytvorené podmienky, nech nechova ani psov, ani mačku, ani akvaríne rybičky. Spomenuli ste tresty finančné. O akej výške sa bavíme? Bude to ešte vec diskusie, ale ja si myslím, že by v nejakom pôvodnom návrhu sa hybeme až do 50 tisíc eur a závisí to aj podľa toho množstva, ako dlho, keď zistíme, ako dlho sa tomu množeniu venoval, či tie papiere mal alebo tie papiere nemal, v akých podmienkach tie zvierata choval, a kde tie zvierata vyvážal. Hm. Bola by to v najvrchnejšia hranica, hranica týchto 50 tisíc? Lebo viem, že aj v tých európskych krajinách sa práve tieto sumy rôzne a zrejme aj možno podľa nejakého životného štandardu alebo nejakých fin ekonomickej stability v danej krajine. Ak nájdeme kompromis medzi koaličnými partnermi, ja si viem predstaviť sumu až do 200 tisíc eur, si nevieme predstaviť, aké milióny sa točia v nelegálnom predaji psov. Keď takých pudlíkov, joršírov predávajú do zahraničia cez nelegálnychov aj za nejakých 500 až 1000 eur a predávajú ho po štvrtom týždni, kde reálne náklady na stravu mali možno do 50 eur, bez vakcín, bez všetkého. Takže obrovský biznis sa točí v chove zviera, takže ja si viem predstaviť až do výšky 200 tisíc eur pokuty. To ma privádza k ďalšej otázke, ktorá sa týka finančnej prosperity štátu. K tým pádom, že by sa všetky tieto zvieratá registrovali, tým pádom by v predaja vlastne museli aj majiteľe odvádzať dane. Áno. Viete si odhadnúť, aký príjem by mohol byť pre štát? tak odhady ešte presne, presne nie sú. Hybeme sa okolo čísla 100 tisíc psov, ktorých sa predávajú ročne a môžeme si zobrať, sa predávajú v sumách od... 300 až po 3,5 tisíc. Ak tam uplatníme napríklad dan 20%, tak nám vyjde určite zaujímavé číslo, ktoré určite nás mu štátnemu rozpočtu by veľmi pomohlo. A tie peniaze by napríklad mohli slúžiť aj na posilnenie kapacít štátnej veterinárnej správy, ktorá by mohla následne kontrolovať. Lebo v súčasnosti sa štátna veterinárna správa okrem iného vyhovára aj to, že má nedostatok ľudí. No ak by sme danú legislatívu prijali, prišli by nové financie do štátneho rozpočtu a tie by mohli slúžiť, ako som spomínal. Vy ste takto pred pár mesiacmi ale otvorili napríklad aj tému legalizácie prostitúcie. Viem si predstaviť, že v koalícii asi na riešenie tejto témy nie je úplne vôľa a kde nie je vôľa, tam nie je cesta. Ale viete zaručiť, že ani táto téma neskončí, nebude takým tým výkrikom dotmy? Myslím, že táto téma nie je až tak kontroverzná ako tá predchádzajúca a vidím aj v koalícii, že majú záujem túto tému, ktorú som načrtol riešiť. A zároveň je tu aj veľká sila občanov. Obč ktorí podpisujú petíciu a myslím, že tie podpisy a ten tlak na ľudí, teda ten tlak ľudí na politikov bude mať želaný efekt. Ja by som sa ešte dotkla možno aj jedného roka, nakoľko dnes je 1. apríl, uh, novým premiérom, teda už rok ako premiér pôsobí po Igorovi Matovičovi Eduard Heger. Ako tento rok vo funkcii vnímate? Ja som veľmi pozitívne prekvapený z vlády, z premiérovania Eduarda Hegera. Ja si ho ako politika veľmi cením a považujem ho za jedného z najlepších premiérov na Slovensku, ktorí boli spoločne aj s pani Radičovou alebo s pánom Zurindom. Myslím, že je líder, ktorý upokuje tie vzťahy v koalícii. Mohli by sme si všimnúť, že za posledný rok sme nevideli žiadne veľké výkyvy a hádky ktoré by vznikali na trieštení medziľudských vzťahov. Takže beriem Hegera za človeka, ktorý upokojuje v súčasnosti situáciu v našej koalícii a preto som si istý, že dovladneme do konca volebného obdobia a môžeme ťahť aj z vystupovania pána pana Hegera, že mu ide o dobro Slovenska a o boj proti korupcii. Predsa len nepodarilo sa schváliť súdnu mapu. Koalícia sa na tejto téme nedohodla ani po apeloch pána Hegera. O problémom, sú aj viaceré témy, viaceré reformy, mali problém prejsť. Myslíte si, že je pán Heger dostatočne rázny? Myslím, že v niektorých veciach by mohol byť aj ráznejší, ale súdna mapa, čo skoro prejde. Bohužiaľ, to všetko na to, keď ja poviem, otvorenie, čo má vplyv, prečo sa súdna mapa brzdí, je to, že máme aj množstvo komunálnych poslancov a primátorov, kde každý bojuje za svoj región, aby mu tam súd ostal. Čož nemá zmysel, pretože ak je niekto regionálny poslanec, chápem, že tie jeho aktivity aj tak občanov, že musí bojovať. No ale keď ten súd v jeho okrese nemá žiaden zmysel a len kvôli tomu sa tá reforma brzdí, to mi príde to smutné, že práve poslanci, ktorí sú primátormi alebo poslancami, by sa mali brzdiť a mali by v prvom rade myslieť na dobro a prospech Slovenska, nie na svoje záujmy v regiónoch. Mal by odvolať ministra Romana Mikulca podľa vás? Myslím, že premiér by odvolávať pána Mikulca nemal a Roman Mikulec musí sám usúdiť, či je hodný zastávať ďalej túto pozíciu alebo túto pozíciu zastávať ďalej hodný nie je. A musí on vedieť, že či niečo spravil, čo spraviť nemal. Ale moju dôveru Roman Mikulec má, pretože každý problém, ktorý vznikol, prišiel vysvetliť na náš klub a to sme videli aj pri hlasovaní, že náš klub ho jej jednohlasne podporil. Tak je to aj nominát do vašej strany? No áno. Teda vášho hnutia, aby som bola, bola úplne presná. No ale mali sme už aj ministrov, alebo aj premiéra, ktorý odstúpil, takže ja si nemyslím, že je nejaký problém so sebareflexiou v našom hnutí. Myslíte si, že by mohol byť Eduard Heger budúcim lídrom OĽANO? A vystriedať Igora Matoviča? Myslím, že lídrom hnutia bude aj naďalej Igor Matovič, pretože má dôveru. Ja nie som členom hnutia Oľano, som iba členom poslaneckého klubu, ale keď aj rozprávam s členmi Oľano, tak Igor Matovič má naďalej plnú dôveru všetkých členov strany Oľano, teda hnutia Oľano a verím, že vystriedaný z tejto pozície tým pádom nebude. Eduard Heger čelil pomerne veľkej kritike za to, že nešiel na Ukrajinu na to stretnutie vlastne štyroch premiérov, ktorí vycestovali vlakom, vlakom do Kieva a chceli tak dať podporu, podporu prezidentovi Zelenskému. Naozaj si nechal poradiť od, bezpečnostných zložiek, alebo sa možno aj sám bal? Tak to ja už vám konkrétne povedať neviem. Mňa to možno ľudsky zamrzelo, ale neskôr som si prečítal aj status pani Vašariove, kde som potom pochopil, že to, že pán Heger nešiel na Ukrajinu, malo, aj, malo, v tomto čase aj svoj, aj svoj význam, aj svoju úlohu, takže myslím, že táto téma už je za nami. Pán Heger si priznal sám s odstupom času, že druhýkrát by tam už šiel, ale bohužiaľ, čo sa stalo, to sa stalo a je to možno taký malý čierny bodík do jeho premiérovania. Aké legislatívne kroky plánujete, plánujete ďalej? Myslíte, budete vy takouto tvárou boja za práva zvierat? Určite áno, je to mne dlhodobo blízka téma, rovnako ako mládež a mladí ľudia, aby mali viacej kompetencií, tak aj tá ochrana zvierat, okrem iného, pripravujeme teraz aj novú legislatívu ohľadne chovu sliepok a, a následne vajíčok. Takže je viacero tém, ktoré chceme otvárať, skúšania kozmetiky na zvieratách a tak ďalej a tak Takže ešte pred nami množstvo práce. Množstvo práce nám zabrzdil aj COVID, teraz nám to brzdí vojna, ale pevne verím, že dlhodobý problém, na ktorí sa útulky a občianské združenia stiažovali, pomaličky sa snažíme riešiť a posúvame Slovensko v ochrane zvierat pred a prebiehame tak ďalšie krajiny, ktoré momentálne nechávame v pozadí. Čo je váš cieľ a kto je váš o, taký najbližší partner v týchto témach? Tak najbližší partner sú v týchto témach občianske združenia, ktoré sa tejto problematike dlhodobo venujú, pretože... Myslím ale politicky, lebo občanské združenia to s vami nepresadia, na tom sa asi nebudeme, nebudeme sporiť. Tak, ale tlak občanských združení je veľmi dôležitý, ale ja zároveň veľmi vítam Iniciatí e, iniciatívu aj pána ministra Budaja, ktorý je taktiež veľký ochranca zvierat asi v týchto témach vieme častokrát sadnúť, ale samozrejme moja obrovská vďaka patrí aj nášmu predsedovi poslaneckého klubu, pánovi Šipošovi, ktorý so mnou ťahal a tlačil skrz našich koaličných partnerov mu držania psov na reťazy, ale samozrejme aj či Igor Matovič, alebo pán premiér Eduard Heger, ktorý aj na vláde podporovali ochranu týchto zvierat, alebo sa aj z mojich poslancov, kolegovia Stančík, Čekovský, Krupa, pani kozelova. Pán Matovič na svojom profile na sociálnej sieti v určitom čase promoval Klárkinho mačiaka. Je to papierové zviera, overili ste si to? Áno, áno, je to papierové zviera. Čo je to za rasu? Radil sa s vami, keď, si, keď, keď, sa to zviera išlo vyberať? Neradil sa so mnou. Ja som až videl to prvýkrát toho mačiaka na, na fotografii, ale raz som vám teraz presne určiť neviem. Nechcem sa miliť. v rámci teda tých politických kruhov, kto je váš najsilnejší partner v rámci tohoto, v Zosasku ste predkladali tých psov na reťazí. Je niekto, môžu byť aj individuálne poslanci, kto vám je v týchto témach mimoriadne blízky, myslím v rámci koalície aj z iných koaličných klubov? Tak ak poviem, z, z, našho klubu som už spomenul mojich kolegov, tak z ďalších koaličných stran je to určite pani Zemanová, pani Šuteková zo strany, ža, zo strany za ľudí, alebo ešte e, predseda e, výboru pre podhospodárstvo a životné prostredie, pán Karahuta. Chceli ste povedať za ľudí? Ja som to pomýlil. <laughs> Stále ich takto voláte? Nie, nie, snažím sa za ľudí. Občas sa mi slovo mykne, ale <laughs> Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do tohto podcastu. Dúfam, že sa vám tieto o, vaše plány splnia, pretože ochrana zvierat je naozaj mimoriadne dôležitá a myslím si, že každý človek, ktorý má zvieratá rád, tak mu je táto téma blízka. Čiže ďakujem vám, že ste prišli k nám do podcastu a zároveň divákom o, veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ja, ja ďakujem za pozvanie a príjemný krásny deň všetkým. Ďakujeme.